Zdravím všetkých priaznicov YouTube kanálu o ziskovom tradingu asforex.com. Moje meno je Braňo Hrtánek a v tomto krátkom videu by som vás chcel informovať o skvelej možnosti pozerať výsledky nášho obchodovania priamo v prenose. A to tak, že priamo vo vyhľadávači YouTube napíšete vlastne heslo AOS Forex ako jedno slovo, čo vám ponúkne ako jednu z horných variant, typicky okrem sponzorovaných odkazov, priamo odkaz na náš stream. Takže jednoduchým kliknutím sa dostanete do možnosti sledovať nás. A čo uvidíte, samozrejme doporučujem prepnúť to na celostránkový mod. Máte možnosť vidieť priamo do MT4, ktorá beží v podstate od nedele večera do piatku podvečera. Bežíme momentálne na demo účte, ale občas tam strihneme aj výzvu a občas tam strihneme aj reálny účet. Čo je skvelé, je to, že vlastne máte naozaj možnosť vidieť, čo máme otvorené, na ktorom páre, aká je výsledka nejakej seanse, ako sa tomu darí, potom to ponúka rôzne detailné informácie či už o účte alebo o priebehu tej jednotlivej seansy a tak ďalej a tak ďalej. Rozhodne doporučujem, aby ste strávili niekoľko minút pozorovaním nášho videa. Chcem upozorniť na to, že sa nejedná o žiaden scalping, to znamená, že môže sa dostaviť pocit nudy, ale rozhodne sa nejedná o scalping. To znamená, že je to plne automatický režim, ktorý čaká na nejaký signál. To znamená, že pre vás môže byť zaujímavé sa pozrieť na ten účet, ja neviem, 3-krát za deň, hej, že sa proste pozriete, čo sa tam deje. A ak sa tam niečo deje, tak rozhodne poznáte nejaký rozdiel. Napríklad, keď nie je otvorená žiadna seansa, tak celá táto tabuľka vpravo je úplne prázdna, pretože nie sú otvorené obchody. Naopak, keď zmeškáte uzatvorenie seansy, tak o tom bude práve tu niekde v tejto sekcii potom záznam a bude sa možno čakať na ďalší signál, takže opäť si počkáte. Takže rozhodne si myslíme, že to je zaujímavé. Budeme samozrejme doplňať ďalšie nejaké doplnkové videá, ktoré vám v krátkom čase poskytnú také vysvetlenie, čo vlastne môžete vidieť a kedy to môžete vidieť, ale budeme radi, ak nás budete relatívne pravidelne navštevovať a uvidíte, ako sa našim účtom darí. Ja len pripomínam, že vlastne výsledky, ktoré tu vidíte, máte možnosť zároveň sledovať na našej webovej stránke aosforex.com, kde taktiež vlastne nájdete odkaz vždy na pravidelný YouTube a myslím, že je taká najjednoduchšia cesta, ako sa vôbec dostať k tomu streamu. Okrem toho na našom YouTube kanáli zverejňujeme, respektíve budeme zverejňovať ďalšie kratučké videá, ktoré vám vysvetlia všetky podstatné náležitosti toho, o čo sa tu jedná. Ešte by som chcel upozorniť, že tak ako tu vidíte napríklad reálny čas, tak ten reálny čas je vždy posunutý o hodinu oproti dole reálnemu, takže teraz práve máme 19:18, systém ukazuje 20:18 a zároveň chcem upozorniť, že YouTube stream má zhruba tak 20 sekundové oneskorenie za reálnym časom. To je spôsobené vlastne nejakou tou kompiláciou toho videa a jeho uvoľnením pre YouTube, takže nie je to v našich rukách a vlastne ja to môžem vidieť na dvoch rôznych počítačoch, z jednoho streamujem a na druhom teraz natáčam toto video, takže je jasne vidieť, že tam je zhruba nejakých 20-25 sekundový posun, takže chcem vás vlastne upozorniť na túto technickú záležitosť. To je dneska takto v skratke v rámci tohto prvého videa všetko. V najbližších dňoch doplníme nejaké ďalšie informácie, kde možno vysvetlíme, ako presnejšie chápať informácie, ktoré sa ku vám prostredníctvom nášho streamu budú dostávať. To je teraz všetko. Ešte raz vám chcem všetkým poďakovať za to, že ste navštívili našu YouTubeovú stránku. Rozhodne doporučujem, aby ste sa zapísali na odber, kde vlastne budete dostávať priamo správy o tom, že nový stream bol opäť spustený. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšiu návštevu.